Milan. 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 Nemáš cigaretu? Ty fajčíš? Je tu otec. Čo tu robí? Je opitý? Otvorila som, on tam stál a pýtal si cigaretu. Vykradli ma. Všetko zobrali. Teraz ste na rade vy. Sledovali ma. Kto ťa sledoval? Ja som bojoval, ale... Všetko zobrali. Do veľkého auta. Taká... Veľká... Avia. Mafia. Mafia je to. Jeden z nich sedel za mnou v električke. Teraz idú sem. Ste na rade. Idem sa tam pozrieť. Čo? Nepočujem, neviem, kam som si položila sluchátko. Či tu nikto nebol v noci? Nebol, Slavko toho svietil, povedal, že má nejaké úlohy. Tak som ho nechala, tak. Robila som mramorový koláč. Dáš si? Koláčik, Milanko. Aby, pozri sa, čo urobím. Panenko Mária, čo ho to pochytilo? Neviem, čo robím, kade chodí. Ráno, keď som sa zobudila, už tu nebol. A mamička, jak sa má? Dobre. Zdravá? Ona je zdravá. Chodí do roboty? Chodí do roboty, domov, spí, zase do roboty. Babi, dobre sa máme. Tvoja mamička, to je veľmi múdra žena. Ona sa veľmi dobre o teba stará. Len si nemala nechať odísť Slávka. Jemu chybuje žena. Ja som už stará. Mňa už nepočúva. Sluchátko. Raz som Milankovi urobil šarkana, keď mal narodeniny. Takého červeného. No iste, samozrejme. Milanko od detstva veľmi rád športoval. Hrávali sme fotbal vo vani, keď nebola voda. A keď bola, no tak tači, sme plávali. S kým sa rozprávaš? Nikto tu nie je. Veď je tu. To je organizátor. Volala som lekárovi. Lekárovi? Ale toho prejde, nie? To je z alkoholu, vieš. On už nebude normálny? Musí prestať slopať. Ale nikdy nebol normálny. Pri rozvode hovorím sudcovi. S mojou ženou mňa nikto rozvádzať nebude. Ja keď budem chcieť, tak sa s ňou rozvediem sám. A on, že pokuta. Že 500 korún. Hovorím mu, ja vám dám 1000 korún, ale vy mňa rozvádzať nebudete.
Hotovo, išiel som preč. Si pripravená? Poďme! Môžeme! Vieš? Môj fater má delirium tremens. Ďuso, chod ty. Je v nemocnici? V blázinci. A čo sa mu stalo? Ja neviem, šibem, rozpráva sa s vecami. Počkám ťa v lírade. Ináč, aj môjmu detkovi šibal. No a mal kedysi takého neviditeľného kamaráta, s ktorým dlhé hodiny diskutovali. Ale on to mal nevliečiteľné. A myslíš, že fotrom to prejde? A keď to má za alkohol, tak to prejde. Určite, len musí prestať piť. Kedy sa vlastne vaši rozišli? Keď som mal 14. A otec čo robí? Má stavebnú priemyslu. Za komunistov robil investora. Stával siedliska. A popri tom šiel kamarátom rifle. Bol celkom šikovný. Ale po rozvode sa celkom opustil. Teraz pašuje pirátske CDčka s takým človekom z Bulharska. V celom tom biznise je totálny bordel. Samozrejme, že prerába. On žil v nejakej ilúzii, že podniká. Aj tak iba chlastal. Veď aj ty to niekedy preháňaš. Ja som iný ako môj otec. Myslíš, že on tak nezačínal? Jeden fernet, druhý fernet. Aby si aj ty tak neskončil. Dobre, mami. Kde si toľko? Ako to bolo? Necháme si ho tam. Nazdar, klukov! Tak co, jak si dopad na skúšce? Pôjdem na budúce. Čože, vyhodili ťa? Nešiel som tam. Počúvaj s tou školou, ako si hazarduješ a mne sa to nepáči. On to udelá. Milan, to je šikovnej kľúk. Víš, ochu, život to je překážková dráha. Ty musíš biežet a musíš překonávat ty překážky jednu za druhou až do cíle. A tak to je. Mali dať hneď sem. Ja neviem, čo som robil 2 týždne medzi bláznami. To sú snadné narkomani. Ale furt utekajú a normálne si tu kúpujú drogy. Zádu cez okno. A príde dealer na motorke a hotovo. My, alkoholici, sme akože tí lepší. My máme aj vychádzky.
Ty si pamätáš ty vidiny? Jaké vidiny? Ale tých zlodejov, čo ťa vykradli. Ale veď ma okradol Christo. Mal priniesť peniaze, nepriniesol. Žiadali sme o pomoc aj železničnú políciu, ale tí nemajú koho poslať. Môžem? Oni na ďalšie zastávke vystúpia. Nech sa páči. Prosím vás, buďte tak dobrý, pomožte mi. Ja nemám, hovorím ani korunku, som bezdomovec. Pomožte mi nejako, hladný som, smedný som. Vím vonku, hovorím, pomožte mi nejako. To je škoda, ja už zdochnem. A zdochnem. Chcel som ťa nesklamať. Musíš sa o tom baviť? Musím, lebo nemám rád nedorozumenia. Prestal som, lebo som chcel, aby to bolo lepšie. Aby to bolo dlhšie. A ty si myslíš, že ma to nebavilo, ale nie je to tak. Práve naopak. Na čo je toto všetko dobré? Šíba ti? Vieš čo? Daj sa dokopy. Mimochodom, čo si dáš? Nie, nikto. Nie? Určite?
No a sekundičku. Ještě jsem chtěl dopovedať, že kopula, která tam byla vysávána, byla nádherně krásná, možná 4 až 6 tam bylo i. Dúfam, že to meso je meké. 2 hodiny jsem ho piekla. Musím říct, že tentokrát se ti teda opravdu povedla. Tak co, Dane? Co je nového v říši molekulární biologie? Kdy končíš? Budoucí rok. Řeknu ti, hochu, nemáte to dnes lehký, vy mladí. To za našich dob, co bývalo jiný. Dva se vzali, dostali byt a půjčku, všechno bylo levný, všichni museli mít práci. No? Dnešní život, to je kruťas. To bych nebral. Takhle ta kola zůstane déle čerstvá. Protože v ní není vzduch. Zadarmo? Milan, koľko to máš vlastne rokov? 25. To fakt? Hm. A školu si už skončil, nie? Ešte rok. V pohode? V pohode. O týždeň máme ešte jednu skúšku. A babi? Čo? Máš nějakou? Jednu mám. Hádame se. A čo mama? Ako se má? Normálně. Žijeme. Keď se tak pozriem dozadu, všetko, čo jsem v životě mohl, jsem dosral. Milan. Neposer to. Neposerem. Neposerem sa. Gumenú nohu poznáš? Ideš, skús to, skús to. Viac na petu. Hop, hop. Hop, hop. Pozri, dívaj.
Dívej se. Tak, hej. A ti nás bude.